Takže zdravím pri ďalšom videu. Dneska to bude niečo o roháčoch. Môžeš si všimnúť, že sú tu larvy, čiže o týždeň, o dva, možno o tri môžeme čakať, že tu budú kukly roháčov. Budem sa to snažiť všetko zachytiť. Poviem ti program, čo dneska ešte vyjde. Dneska vyjde stonožka a ešte vyjde križiak pasavy. Takže je tak. Môžem si všimnúť, že naozaj tých lariev tu je veľa, nebudem sa toho ani dotýkať. Tak ja radšej si to pinzetou takto pozrieme, bližšia. Tak ja nechcem to voľako ich zabiť, tak len aby si to videl, že to nie je nič pekné naozaj. Domorodci raz také veľké jedávajú. Čiže uvidíme, jak sa vyliahne z toho ten rohač. Za chvíľu by sa mal, neviem, či to je rohačová alebo nosoroštieková larva. Kto sa v tých larvách vyzna, kľudne nech napíše. Tak toto je len také rýchle video informačné, že vydám o týždeň možno kukly alebo o dva. Uvidím, či tu budú. Ďakujem krásne na zhľadnutie videa, ak sa ti páčilo, hoď like. Ak ťa baví moja tvorba, odber. Ďakujem krásne na zhľadnutie ešte, ak to baví tvojich kamarátov. Ďakujem krásne na zhľadnutie, čo ti čus.